Ahoj všetci mastiči a mastičky, vítam vás pri druhom dnešnom pokračovaní na Duke. Tu sme dvakrát vyfailovali, nás sundali ako nemožňákov. Odniekaďal padajú tí darmožráči a dávajú mi poriadne zabrať, takže... Wow, what the fuck to sú, čo za jumpy toto? Kokos! Preskočí to cez celú miestnosť a dá mi šľupku, jak keby už to mala byť posledná. No dokonca tu máme otvorené dvere. Fuck sight. Fucking sake. Ako, tak to musíme sa aj trošku ponáhľať. A neflakať sa. Môžeme hodiť niečo do mašiny. Ha. No. Ah. Dobrý. Nie, kde si? Pus ma ty šmejt. Čo keď sme vyhrali milión na tých slot mašinách? No, asi sa to nedozvieme. Ideme pomaly zhebnúť. Takže naše ego nám nejak sa nedvihne. Shit. Kde sú ďalší? No jasné. Fuck, ako... Nezdá sa to. Nezdá sa to, ale... Pussy. No neviem, nevyzerajú až tak pussy. No, ešte títo zo zbrane prídu? Čo za čuňáci to sú? Som z Las Vegas a hovorím kill em all. Čo tu mám si počkať, kým nabehnú všetci postupne? Alebo čo? No poďte ešte. Kto sa tu tou ďurou ešte prepchá? Dosť trvá, kým to prebije. What the fuck? Čo za obťažnosť sme dali, alebo sa mi iba zdá, alebo som ja taká lama. No, je pravda, že nie najlepšie sa mi to tu zamieruje. Bolo by dobre ešte sa pohrať s nastaveniami. No. Jeden. No, teba ukončíme. Pá, tu máš. No, je tu tma. No, kudy kam teď? Aha, sem. Dobre, takže teraz si myslím, že je čas na mašinu. No, poďme si zahrať. Prečo som si mohol pri tej zahrať a teraz už nemôžem? Poďme. Hop, tam jednu mincu a točíme. Chcem vyhrať. Duke stále vyhráva. 7. No, skoro. Hop, tam ešte mincu. Musíme niečo vyhrať. Ako, týmto nechcem nikoho nahovárať, aby hral herné automaty. Keďže vidíte, tuto žerie 1 dolar. To sú veľké peniaze. Tie treba aj zarobiť. Dobre, takže ešte tomu dáme 1 dolar. Či niečo vyhráme? Sedmičky, skoro sme vyhrali. No poď, teraz to už dáme. Aspoň keby sme niečo vyhrali, možno sa mu zvýši ego. No poď. Aspoň jednu čerešničku tam daj. Bár. Nič. No, posledný krát a kašľam na to už. Hazardné hry... Wow, super. Takže maximálne ego zvýšené. To je čo, spin. Aha. To bude teraz väčšia výhra? Neviem, čo teraz treba robiť. Ale stále to hádže za jednu, za jeden coin. Dobre, už sme si zvyšili ego, to nám stačí. Máme aspoň viacej životov, nechcem už toto hrať. OK. Takže ideme tadeto. Zase asi násilím otvoríme. Poďme, mačkej. No poď.
No ale najviac ma štve, že nám zobrali naše kočeny dve, premilené. To im len tak neodpustím toto. Kade? No. Čakám tu zase, že budú nejakí fešáci na mňa vyskočia, ktorí krochkajú a skačú jak opičky. No poďme. Áno, táto guard checkpoint. Tu máš. Do fejsu. No, kde je ďalší? Kde je ten vopičák? No. No. Dobre, dobre sa triafam. To je čistý skill toto. Dobre, teraz sme ho rozkopli. Shit, lice. Fuck side, ako... No, toto trošku pokulháva. To hlava. Sa mi zdá, že som buď ľavý, alebo... alebo lamka. No, ešte niekde. Kde ste? Zabil som vás vlastne? No, Prečo sa dokážu vypariť proste len tak? Ale ešte za mnou aj behá. Good, bad, I'm the guy with the gun. Pekne povedané. Ako je mele pún? Ako mu dám kill z mele? Aj shit, neviem. Iha, dosť platí na tie svinky. Oj, shit. No ale vás tu je. A tých neviem, či zabijam a... No pekne. Fuck. Shit, toto nie je dobre, toto vôbec nie je dobre. Doplň to ego. Shit, a som mŕtvy. Och, tak toto som vážne nečakal, že to bude takto ťažké. Ale vlastne zase ja nie som nejaký extra profík, hej, ale tak... No tá hrateľnosť by mohla byť trošku lepšia, hlavne v tom strieľaní, no. A zase sme tu a... 50 nábojov, tu mám 15. To mi prípada, že... Ale veď odtiaľto som došiel. O! Takže musíme to tu vyklatiť. No kde ste vy, opičky? No, teraz sa toto asi zatvorí. Jasné. Fuck. Tu máš. Vieme sa tu nejak kryť asi za týmto. Keď začnú títo zoskakovať, tak to bude... pekný brutál. No. Fú. Už idú svinky. Už idú. Musím... Oj. No. Niečo tu. Fucking sake, hej. Vy šviňky, čo tu takto po mne skáčete? Toto vôbec nie je fér. No, kde je ďalší? Proste musím byť stále v pohybe. A hlavne sa uhýbať skokom tých opičiek. Čo tu po mne idú? Alebo sa to nezdá, ale jedna šlupka a som v prdelke. Duke hovorí pravdu. Aj sa normálne odštipuje softo, sa mi páči. No a tento sa zjaví len tak. Aj. Presne o tomto hovorím, ty šmejt. Dostal si dávku. Ale nestačilo ti, čo? No a tento sa vyparí, namiesto toho, aby mi tu nechal náboje. Čo je toto tu? Shit.
shit, lice. Ego. No, doplň sa. Tak toto bol pekný buk. Dobre. Na prázdno. Zašľapal. Aj, shit! Fuck. No tak toto je normálne, že výzva táto hra. To som ani nečakal. Čo toto je vlastne? To je ego... To je zdravie mi to posilňuje asi? Alebo to je... Nie, veď to je... Veď to je rage. Veď to sú staráky. Poď ty hajzle. Aha, takže máme steroidy. No, ktorý ešte? Ktorý si ešte trúfa? Šmejdi. Áno, teraz keď už som všetkých pokosil, už neoxidujete, čo? No, áno, presne tak. Už ste zduchli, už ste strčili chvostiky. Podriť. No, tlač. Dobre, ideme ďalej, čo máme v rukách? Brokovka. Checkpoint doložený. Takže máme ešte jedny steráky, ktoré môžem použiť, keď bude... Keď bude treba. OK, to sa vám podarilo preskočiť. Takže začíname ďalšiu kapitolku. Bol taký menší loading. Počas loadingu mi písalo info, že snaž sa vyhýbať kulkám. Takže... Budem sa práve snažiť o to, aby ma nejaká guľka netrafila. Ale tak vlastne o to ide. A to sa snažím robiť aj doteraz, len trošku lamím a failujem. Keďže... No jasné. Trošku lamím a failujem, keďže nie som až taký skiller Dukeovi. A radšej mám tie baby. No teba dokončím. Opa! Ideš. No, ako je možné? Ha, on nemal žiadne náboje tým pádom, lebo tu je nula. Ani tieto? Mi nehovorite, že dostrieľali obidvaja z nábojmi. No, takže máme 17 nábojov do brokovnice. A bude nám to asi musieť stačiť. Zase to robiť. Dá. Škoda jedného náboja. No, zase sa to zatvorilo. Gratulujeme si. Come play. Speak. No, streľ. No, nechci teraz strieľať, lebo budovy nie sú postavené. Fíha. Neviem, či práve toto je až tak základné pre postup ďalší, ale dosť sa mi to nezdá. Je to halus. Moje pistolku nepotrebujeme. Tu mierim, možno... No, a ako sa mám k tebe dostať? No sorry, kámo. Akože... What? Jeho ruku? Asi treba zostreliť budovu, vyskúčiť na ňu? Aha, no ešte raz vyskúšame to. OK, takže skúsime sem vyskočiť. Lebo inú logiku mi to nedáva, môj mozog. No, som skoro tam, chlape.
A ako sa tam dopracovať? Po jeho ruke mám vyliesť, alebo? Ako fuck off, aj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 
Zaujímavé. No a teraz kam? No veď tu si tak už mi podaj ruku. On ma dvíni nejak. Čo mám vyskočiť na hlavu? Alebo tu mám vyskočiť na ruku? Alebo tam na ruku? Aha. No, a teraz čo? No, a teraz čo? No tak to mi je jasné, ale tak podaj nejakú ruku, alebo čo? Sakra. Ako sa mám dovtipiť, ako k tebe sa dopracovať? No wow. OK, takže tu sme zatuhli. Neviem, kam ďalej vyskočiť. Alebo čo? Možno budete vedieť, tu sa ešte rozhliadnem. Aby ste si to pozreli so mnou. Ale... nemám tušku. Nemám vôbec tušku, ako by som sa mal práve k nemu dostať cez jeho ruku, alebo... veď tam nedoskočím, ani keby som neviem, ako chcel. Dobre, aj tak to už prešla 15 minútovka, takže tu si to ukončíme a... dajte vedieť, čo si o tom myslíte, že kde by sme mali sa dopracovať, alebo ako sa k nemu dostať. Keď sa máme hore dostať k tomuto akože kamošovi. Takže dík za všetky rady, vám mastičom ďakujem za pozretie videa, budem rád, ak sa vám to páči a dáte tam nejaký like, dáte k tomu koment a teším sa s vami na ďalšie videá, takže mastiči, čaute.